Samozrejme, že nie, nie je zlá úvaha. Ak by som cítil, že to bude veľmi vajatať, tak pomôžem. Vajatať je slovičko za všetky. To nepoužiješ veľakrát v živote, Vlado, povedzme si pravdu. Povedzme si pravdu, nie je nič horšie, ako byť larmojantno vajatavý. Larmojantný je výborné. Ak chceš ešte ďalšie slova, ktoré nikdy nepožiješ v živote, treba čítať Hviezdoslava. Presne. Tam sú úžasné veci. Ale to hovorím pri všetkej úcte k nášmu najväčšiemu básnikovi. Ten z nich snáď vymýšľal. No, tak slovo voz vysok. Jej, sú tam perly. Vlado má na záchode krvavé sonety. Krvavé oči zo záchodu. To by znelo všelijako. Toto. Nie, no tak hajníkovú ženu. Lepšie. Keď povieš, že má Eža Vlkolínskeho, tiež to nie. To je dar z ničoho vyrobiť vtip. Dobre, tak áno, áno. Neposunul, ale pobavil. Áno.